Nike Handball Extralíge skupina o 9. až 11. miesto dohrala už minulý týždeň a tak už vieme, že 9. skončili v aktuálnej sezóne Topolčany, 10. Šala a 11. Záhoráci Stupava Malacky. Skupina o ligový pohár, a teda družstiev na 5. až 8. mieste má pred sebou ešte dve kolá, no zároveň už pozná jej víťaza. V piatkovom štvrtom kole zdolali rozbehnuté Nové Zámky Modru na jej palubovke 32-28, vďaka čomu sa už v predstihu stali držiteľmi trofeje pre piaty celok sezóny. Obhajca ligového pohára bratislavský ŠKP cestoval v sobotu do Prievidze, kde s bojnicami odohral nervy drásajúci tesný súboj, v ktorom na dobro prišiel po najtesnejšej prehre o šancu získať trofej druhýkrát v rade. Vyrovnaný prvý polčas, v ktorom bojnice zväčša doťahovali najtesnejší náskok hostí, naklonili na svoju stranu trojgólovou šnúrou v rozpätí 4 minút v závere. ŠKP totiž v záverečných 9 minútach neskoroval ani raz a do šatní tak odchádzal s mankom 11-12. V 52. minúte vyrovnal Birdahič na 19-19 a rovnaký hráč aj pol minútu pred koncom na 22-22. O plnom bodovom zisku bojníc rozhodol v poslednej sekunde Patrik Krok, ktorý upravil na konečných 23-22. Bojnice potiahol strelecký 8-gólový Vladimír Búvala, Bratislavčanov 7-gólový Derviš Birdahič. Nové Zámky sú tak dve kola pred koncom sezóny už istými držiteľmi ligového pohára, keďže majú na čele tabuľky nedostihnutelný 5-bodový náskok. V sobotu sa rozbehli aj boje o medaily. V prvom súboji o bronz, a teda neúspešných semifinalistov, hostila Považská Bystrica Hlohovec, ktorý držal krok s úradujúcim vicemajstrom len počas úvodných 10 minút. Hlohovčania, ktorí sa museli zaobísť bez svojej opory brankára Gálika, inkasovali v ďalšom priebehu najprv 6 a po vylúčení Holdoša ďalších 5 gólov, čo znamenalo, že Považská Bystrica viedla 5 minút pred prestávkou 16-4 a 5. hlohovský gól vsietil kanonier Melník až po neuveriteľných 15-minútových streleckých suchotách hostí. Polčas vyhrali Strakovci 19-5. Po zmene strán Hlohovec stiahol trojgólovou sériou na 11, v zápäti ale prišielo vylúčeného Rakúsa a Považania pokračovali v smršti, ktorá sa nedala zastaviť. V závere ešte 3 gólmi Vala so Štefinom upravila na konečných 32-22. O najviac domácich gólov sa postaralo trio Ivan Bystrický, Jozef Hozman a Peter Jurák, ktoré nastrieľalo do vedna 15 gólov. Hlohovec potiahli autori 6 presných zásahov Mikola Melník s Lukášom Rakúsom. Považská Bystrica suverene zvládla vstup do bronzovej série, v ktorej sa ujala vedenia 1-0. Druhý súboj série hranej na 3 víťazstva je na programe v stredu o 19. hodine v Hlohovci. O hodinu neskôr odštartoval v sobotu aj úvodný zápas finálovej série, ktorý obstarali po 11 rokoch Prešov a Košice. HK, ktorý mal v nohách ťažkú 5-zápasovú bitku o postup s Považskou Bystricou, cestoval do Prešova na palubovku najväčšieho favorita, ktorý navyše semifinálovú sériu s Hlohovcom ukončil v najkračom možnom čase a teda sa ďalšieho zápasu už nevedel dočkať. Hostia, ktorí si predsavzali uhrať čo najlepší výsledok, držali s Tatranom krok počas úvodných 20 minút. V ďalšom priebehu už domáci trestali každé zaváhanie, najmä pod tlakom z vysunutej obrany. Trojgólovou šnúrou si vypracovali náskok, ktorý zveladili na polčasových 18-11. Po zranení Kolodetyho sa vypol k famoznému výkonu brankár Čuprina, ktorému však nezostával nič dlžný hosťujúci Michal Schejbal, tradičná opora Košičanov. Po prestávke sa týmy ťahali gól na gól a Liptákovci trojgólovou sériou znížili v 41. minúte na 22-17. V úvode záverečnej 10-minútovky sa Prešov po dvoch trojgólových šnúrach dostal do pohodlného náskoku 29-20 a na zvrat už nezostal čas. Na 32-22 zvýšil 4 minúty pred koncom Tomáš Fech. Tatran zdolal Košice v prvom zápase finálovej série pred veľmi prajnou diváckou kulisou 34-24 a ujal sa vedenia v sérii hranej na 3 víťazstvá 1-0. Najlepším strelcom duelu bol 7-gólový tvorca útočnej hry Tatrana Brazílčan Pedro Pačeko. Košičanov potiahol skvelý Matúš Hriňák, autor 6 presných zásahov, o jeden menej nastrieľal Maroš Baláš. Druhý zápas finálovej série je na programe už v stredu o 19. v Trebišove, a teda domovskom stánku HK Košice.